Destruction Derby. Robo Bartík útočí na Simču Bartičku. Je to súboj koní, nárazník o nárazník. Turbo, spojka, všetko. Kolesa. Robo si nadchádza, áno. A ide to. Jej, zadymilo sa všetko. Baterka ešte aj dými pomaly. Gula dáva zabrať Fordu. Jetta si odfúkuje. Je to tam. Robo vyhral! A Jetka si odvrzga head v kľude.